Rezervujte si čas na Noc milostí. V Trnave vo štvrtok 3. apríla 2025 od 18:30 a v Pruskom vo štvrtok 10. apríla 2025 od 19:30. Je tu nočná adorácia s odprosovaním. Bude adorácia Svätý Ruženec, odprosovanie, zriekanie, zvelebovanie, Svätá omša, eucharistické požehnanie i Svätá spoveď. Modlitba zadozučinenia. Pretože pohár Božej spravodlivosti je plný, preplnený, už preteká. Len mohutná sila modlitby a odprosujúceho pokánia ochránia svet pred tým, čo mu pripravila Božia spravodlivosť. Počúvnite aspoň teraz hlas vašej nebeskej Matky. Potrebujem toľko odprosujúce modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti. Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Buďte požehnaní, buďte svätí, buďte na slávu Božiu. Pane, len Ty ma zbavíš hriechov mojich vín, aby som s Tebou mohol stať. Aby som s Tebou mohol stať. Vďaka Ti, Pane Bože môj, vďaka Ti, Pane Bože môj, za víno a chlieb, ktorý jem, čo v telo krv sa zmení, je spásou v utrpení, za Tvoju obeť ďakujem. Čo v telo krv sa zmení, je spásou v utrpení, za Tvoju obeť ďakujem. Vďaka Ti, Pane